Ahoj, vítaj v mojom YouTube channel, moje meno je Nika a dnes by som ti rada predstavila plný jogový dých, čo sa v sanskrite nazýva Dirha Švásam Pranayam a teda trojdelné dýchanie. Dirha znamená hlboký alebo plný a Švásam sa odvoláva na dýchanie. Trojdelný preto, lebo sa dýcha do brušnej dutiny, do hrudníka až pod kľúčne kosti. Ale na to by sme to vedeli urobiť prirodzene a bez nejakej námahy je dobre rozdýchať si každú jednu časť samostatne. Takže budeme najprv dýchať 3 hlboké nádychy, výdychy do ruky položenej na bruchu, 3 hlboké nádychy, výdychy do ruky položenej na spodných rebrách, alebo je možné dať si chrbáty dlani do strán nášho hrudníka a dýchať do strany. A tretie rozdýchanie bude s dlaňou položenou na kľúčnych kostiach, kde budeme sledovať mikropohyb pod kľúčnymi kostiami. Nechceme sa nadýchnúť tak, že sa nám zdvihnú ramena hore. Dobre, chceme dýchať skôr do šírky hrudníka a jemne dopredu. Najväčší nádych bude do brucha, potom do hrudníka, pod kľúčne kosti a výdych od kľúčnych kostí cez hrudník až do brušnej dutiny. Vedieme ten výdych. Pohodlne sa usaď, najlepšie na bločík, aby si mala vyššie bedrové kĺby ako kolena. Ak je ti nepríjemné sedieť na zemi, určite sa posaď na stoličku, na jej kraj, aby sa ti prirodzene zakrivila chrbtica a aby nebola nikde žiadna tenzia. Ak chceš, tak si môžeš na túto dýchovú techniku zavrieť oči a len vnímať môj hlas a nehať sa viesť. Takže začíname. Pohodlne sa osaď. Vnímaj svoje sedacie kosti na podložke, na bločíku alebo na stoličke. Ruky môžu mať jemne položené na stehnách alebo v lone. A vnútorným zrakom si prejdi celé svoje telo a postupne ho pouvoľňuj. Začni od prstov na nohách, chodidlá, členky, lítka, kolená, stehná, zadok, pánvu, brucho, hrudník, ramená, ruky, predlaktia, dlane a jednotlivé články prstov. Uvoľni trapézy, krk, tvár, stih zubov, jazyk, viečka aj pokožku pod vlasmi. Dýchaj prirodzene cez nos. Ak cítiš niekde v tele ešte napätie, tak sa sústreď na tú časť tela a pošli tam nádych a výdych cez ústa. Všetko napätie vydýchneš. Ešte raz opakuj nádych a výdych cez ústa. Polož si jednu dlaň na brucho a venuj jej 3 hlboké nádychy a výdychy. Pozoruj, ako sa ti brúško oddeluje od chrbtice. Naspäť sa vracia pri výdychu. Nejako ho nasilne vytláčaj, iba ho pozoruj. Ako sa ti pri nádychu nafúkne a pri výdychu sa vráti naspäť k chrbtici. Posuň ruku vyššie na spodné rebrá a venuj ruke 3 hlboké nádychy a výdychy. Cíť, ako sa ti pri nádychu rozpínajú spodné rebra do strán, ako ti rastie hrudník do strán a ako sa ti s výdychom naspäť spína. Posuň ruku vyššie na kľúčne kosti a venuj ruke 3 hlboké nádychy a výdychy. Pozoruj, ako tam vzniká mikropohyb pod tými kľúčnymi kostiami.
Môžeš ruku položiť naspäť na stehno a len vnímaj svoj dých. Vnímaj, ako sa ti pri nádychu plní brucho, rozpína sa ti hrudník do strán a mierne dopredu, ako vzniká mikropohyb pod kľúčnymi kostiami a s výdychom ideš od kľúčnych kostí, spína sa ti hrudník, vracia sa ti brúško naspäť k chrbtici. Dýchaj. Nádych do brucha, hrudník, kľúčne kosti. Výdych od kľúčnych kostí, hrudník, brucho. A len si pripomeň, že každým jedným nádychom okysličuješ každú jednu bunku vo svojom tele, dávaš jej život. S každým výdychom púšťaš všetko, čo k tebe nepatrí a už nepotrebuješ. Dýchaj cez nos. Najväčší objem nádychu ide do brucha, potom do hrudníka a pod kľúčne kosti. A s výdychom od kľúčnych kostí, hrudník, brucho posledné. Môžeš si počítať doby nádychu a doby výdychu. Môžeme ísť spoločne najbližší nádych. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Pokračuj, ako dlho ti je príjemné. Túto techniku môžeš použiť kedykoľvek počas dňa. Je vhodná na zvýšenie kapacitu plúc, zníženie stresu a upokojenie mysle. Počúvaš svoj dých, ktorý znie ako príboj vln. Ak cítiš, že to splnilo svoj účel, môžeš spojiť dlane pred hrudníkom a jemne s nimi pošúchať tak, aby vzniklo teplo. A z dlaní si rob také dve malé myštičky a prilož si na oči. Párkrát zažmurkaj do dlaní, aby si oči zvykli na svetlo, ak si mal zavreté. Pomaličky oddialuj dlane, s nádychom spáš ruky nad hlavu, s výdychom pred hrudník. Namaste. Ak sa ti technika páčila, tak nezabuď dať follow, like a dať si ten malý zvonček, aby ti neuniklo žiadne jedno video. Maj krásny deň.